Tak aby aj Gustav mohol ísť do potom, hej? Idete. Ja iba... Budeš vedieť, prečo život nie je rúžový, prečo aj ty máš na nohách ťažké okovy. Keď ti v noci začne tma do očí silno svietiť, aj ty pochopíš význam slova veriť. Vo veci, ktorými sa zem nezdá pokrytá, si ako zbožný neveriaci, ako rak vo vriacom hrnci. Si ako kvet, čo kvitne pod slnkom, ako verná žena, čo sa stane nevernou.